Rozmýšľali ste niekedy nad tým, ako fungujú detektory kovov, ktoré sa používajú buď pri letiskovej kontrole, alebo v armáde pri hľadaní mín? Pokúsme sa takýto jeden detektor kovov postaviť a vyskúšať. Základom nášho detektora kovov bude hľadacia cievka, ktorú navedieme z medeného lakovaného drôtu, ktorý vieme získať zo starého transformátora, starej cievky alebo zo starého elektromotora. Naša cievka bude vzduchová, bude pozostávať zo 100 závitov medeného lakovaného vodiča s priemerom 0,3 mm. Priemer cievky bude 10,5 cm. Ako kostru pre navinutie cievky môžeme použiť vrchnák z dózy. Po navinutí cievky cievku opatrne stiahneme z kostry a závity zafixujeme izolačnou páskou. Z vývodov cievky odstránime izolačný lak a vývody cievky môžeme pocínovať. Indukčnosť našej po domácky vyrobenej cievky je 2,75 mH. Hľadacia cievka je súčasťou Kolpicovho oscilátora, ktorý generuje harmonický signál. Činnosť tohto oscilátora si predvedieme v simulačnom programe Multisim. Výstupný signál oscilátora pozostáva z jednosmernej a striedavej zložky. Hľadacia cievka a kondenzátory C2 a C3 v našej schéme zapojenia tvoria paralelný rezonančný obvod. Frekvencia kmitov oscilátora je približne rovná rezonančnej frekvencii paralelného rezonančného obvodu. Frekvenciu kmitov oscilátora môžeme vypočítať pomocou Thomsonovho vzťahu, ktorý upravíme vzhľadom na to, že kondenzátory sú zapojené do série. Pri našich hodnotách súčiastok by mala byť frekvencia kmitov oscilátora približne 13,5 kHz, o čom sa môžeme presvedčiť simuláciou. V prípade, ak by sme chceli z výstupného signálu odstrániť jednosmernú zložku, môžeme na výstup oscilátora pripojiť hornofrekvenčný filter. Pridaním potenciometra do série s emitorovým rezistorom dokážeme v určitom rozsahu ovplyvňovať amplitúdu kmitov striedavej zložky výstupného signálu oscilátora. Neskôr budeme pomocou tohto potenciometra nastavovať citlivosť nášho detektora kovov. A teraz si vyskúšame, ako sa bude správať oscilátor spolu s hľadacou cievkou v praxi. Amplitúdu kmitov oscilátora vieme podľa potreby znížiť alebo zvýšiť pomocou potenciometra. Určite nás bude zaujímať to, ako sa oscilátor bude správať, ak k cievke budeme približovať kovové predmety. Ako vidíme na osciloskope, mení sa amplitúda kmitov a tiež nepatrne frekvencia kmitov. Aby sme pochopili správanie sa oscilátora, musíme najprv pochopiť správanie sa cievky po priblížení kovového predmetu. Ak tečie cievkou striedavý prúd, vzniká v okolí cievky striedavé magnetické pole. Ak do striedavého magnetického poľa generovaného cievkou vložíme kovový predmet, budú sa v tomto predmete indukovať výrivé prúdy. Veľkosť výrivých prúdov závisí od veľkosti magnetického toku a tiež od rýchlosti zmien magnetického toku
teda v konečnom dôsledku aj od frekvencie prúdu tečúceho cievkou. Prítomnosť kovového predmetu v okolí cievky spôsobí náraz indukčnosti cievky, ale taktiež aj energetické straty na cievke, nakoľko časť energie magnetického poľa cievky sa premení na výrivé prúdy, ktoré sa následne v kovovom materiáli premenia na teplo. Princíp vzniku výrivých prúdov a následná premena výrivých prúdov v kovovom materiáli na teplo sa v súčasnosti využíva pri konštrukcii indukčných varičov, pri ohreve a tavení kovových materiálov. Našu cievku, ktorá je samozrejme neideálna, vieme namodelovať pomocou ideálnych súčiastok, sériovým zapojením ideálneho rezistora a ideálnej cievky. Straty na rezistore v našom náhradnom modeli cievky reprezentujú straty, ktoré vznikajú v dôsledku odporu vynutia cievky, výrivými prúdmi, skin efektom, taktiež sú tam zahrnuté aj tzv. Hysterézne straty. Na našom náhradnom modeli vyznačme fázory napätí a prúdov a zakreslíme ich do Gaussovej roviny. Uhol delta v našom fázorovom diagrame je tiež nazývaný stratový uhol. Tangens tohto uhla sa nazýva stratový činiteľ a obrátená hodnota stratového činiteľa sa nazýva činiteľ kvality, respektíve kvalita cievky. Straty na cievke sú závislé od frekvencie prúdu tečúceho cievkou a preto sa stratový činiteľ a kvalita cievky udávajú pri určitej frekvencii. Naša vzduchová cievka má indukčnosť 2,75 mH. Stratový činiteľ našej cievky pri frekvencii 1 kHz je 0,74. Po priblížení kovového predmetu k cievke sa indukčnosť cievky zvýšila na 3,04 mH. Stratový činiteľ cievky sa zmenil na hodnotu 0,707 pri frekvencii 1 kHz. Z nameraných hodnôt indukčnosti a stratových činiteľov vieme následne zostaviť náhradné modely cievok. Jeden model pre cievku bez prítomnosti kovového predmetu a druhý model pre cievku, okolí ktorej sa nachádza kovový predmet. Čím bude kovový predmet bližšie k cievke a čím bude väčší, tým bude aj väčšia indukčnosť cievky, ale taktiež aj straty na cievke, ktoré sú reprezentované odporom rezistora R. V simulačnom programe Multisim teraz nahraďme pôvodnú ideálnu cievku náhradnou schémou reálnej cievky. Uvažujeme, že teraz nie je v okolí cievky žiaden kovový predmet, indukčnosť cievky je 2,75 mH a odpor v náhradnom modeli cievky nech je 15 ohmov. Striedavá zložka výstupného signálu má medzivrcholovú hodnotu napätia 7,579 tisícin V. Teraz nasimulujeme správanie sa oscilátora po priblížení kovového predmetu k cievke. Upravíme náhradný model cievky tak, že indukčnosť cievky zvýšime na 3,5 mH a odpor v náhradnej schéme zvýšime na 25 ohmov. Medzivrcholová hodnota striedavej zložky výstupného signálu nášho oscilátora poklesla na hodnotu 6,625 tisícin V. V Multisime sme si ukázali, že čím väčšie sú straty na cievke spôsobené napríklad vznikom výrivých prúdov, tým viac je utlmovaná amplitúda kmitov oscilátora. Našou nasledujúcou úlohou bude vymyslieť spôsob, ako rozsvietiť LED diódu, ak sa k cievke priblíži kovový predmet. Na výstup oscilátora pripojme monostabilný preklápací obvod zrealizovaný pomocou známeho časovača 555. Po
privedení spúšťacieho impulzu na vstup monostabilného preklápacieho obvodu sa na výstupe monostabilného preklápacieho obvodu vygeneruje impuls o určitej šírke. Spúšťacím impulzom nášho monostabilného preklápacieho obvodu je pokles vstupného napätia pod hodnotu 1/3 napájacieho napätia, čo pre nás znamená pokles vstupného napätia pod 3 V. Amplitúda výstupného impulzu monostabilného preklápacieho obvodu je rovná napájaciemu napätiu, čo v našom prípade predstavuje 9 V, a dĺžka výstupného impulzu závisí od hodnôt súčiastok, ktoré tvoria monostabilný preklápací obvod, v našom prípade je to rezistor R5 a kondenzátor C5. Ledka, ktorá je pripojená na výstup monostabilného preklápacieho obvodu, sa rozsvieti v tom prípade, ak na výstupe monostabilného preklápacieho obvodu bude nižšia úroveň napätia, respektíve 0 V. Ako teda bude náš obvod fungovať? Pozrime sa na to v multisime. Ak nie je v okolí cievky žiaden kovový predmet, kmity oscilátora nie sú utlmované, vtedy sú generované spúšťacie impulzy pre monostabilný preklápací obvod a na výstupe monostabilného preklápacieho obvodu je vyššia úroveň napätia. Vtedy indikačná ledka samozrejme nesvieti. Po každom impulze na výstupe monostabilného preklápacieho obvodu sa výstup monostabilného preklápacieho obvodu na chvíľu preklopí do nižšej úrovne. Na tento veľmi krátky okamih sa ledka rozsvieti. Teda ak v okolí cievky nebude žiaden kovový predmet, môžeme to vnímať tak, že ledka svieti veľmi slabým jasom. Skúsme teraz nasimulovať priblíženie kovového predmetu k cievke. Upravíme náhradnú schému reálnej cievky, zvýšime indukčnosť cievky, ale aj odpor. Ako môžeme vidieť na simulovaných časových priebehoch, došlo k útlmu kmitov oscilátora, v dôsledku čoho prestali do monostabilného preklápacieho obvodu prúdiť spúšťacie impulzy a teda máme na výstupe monostabilného preklápacieho obvodu nižšiu úroveň napätia. Vtedy sa nám naplno rozsvieti indikačná ledka. Ako to teraz bude vyzerať v praxi? Na osciloskope si zobrazíme časový priebeh výstupného signálu oscilátora a taktiež aj časový priebeh výstupného signálu monostabilného preklápacieho obvodu. Potenciometrom upravíme amplitúdu kmitov oscilátora tak, aby monostabilný preklápací obvod začal preklápať. Tak, a naše zariadenie sa dá považovať za jednoduchý detektor kovov. Naše zariadenie má však malú chybu krásy a tou je to, že ledka svieti slabým jasom, aj keď v okolí cievky nie je žiaden kovový predmet. Skúsme tento nedostatok odstrániť. Na výstup monostabilného preklápacieho obvodu pripojme dolnofrekvenčný filter. Nakoľko kondenzátoru trvá určitý čas, pokiaľ sa nabije a vybije, dokážeme na výstupe filtra odfiltrovať veľmi rýchle zmeny vstupného napätia. V praxi sa to prejaví tak, že ledka nám buď svieti plným jasom, alebo vôbec. Pozrime sa na časový priebeh napätia na kondenzátore C6. Časový priebeh napätia na kondenzátore nadobúda iba dve úrovne napätia. Nižšia úroveň napätia zodpovedá situácii, kedy v okolí cievky sa nenachádza žiaden kovový predmet. Vyššia úroveň napätia zodpovedá situácii, kedy sa v okolí cievky kovový predmet nachádza.
A takto jednoducho sme si postavili detektor kovov s dvojhodnotovým výstupom. Vzhľadom na jednoduchosť konštrukcie, dosah detektora kovov nie je veľký. Aj tu platí staré známe: za málo peňazí, málo muziky. Ak by ste si chceli postaviť kvalitnejší detektor kovov s väčším dosahom, odporúčam vám siahnuť po odbornej literatúre. Niekedy nám stačí detekovať kovové predmety na vzdialenosť len niekoľkých milimetrov. Na podobnom princípe, na akom pracoval náš detektor kovov, pracujú aj priemyselné indukčné snímače polohy. Ich použitie v priemysle je naozaj široké, či už sa jedná o spočítavanie plechoviek na dopravníkovom páse alebo o počítanie otáčok elektromotora. Na záver sa vám chcem poďakovať za pozornosť.